Marcový výkonný výbor Slovenského atletického zväzu sa konal krátko po halových majstrovstvách sveta v Belehrade, takže sa určite na stretnutí aj hodnotilo. Vyhodnocovali sme na dnešnom výkonnom výbore halové majstrovstvá sveta, Európsky pohár vo vrhoch a rovnako aj majstrovstvá sveta družstiev v chôdzi. V podstate, keby som to tak globálne mohol zhodnotiť, tak tie podujatia pre nás skončili, takže nebol tam nejaký veľký prenikavý úspech, ale bolo to v rámci tých možností slovenskej atletiky, v rámci toho, čo teraz najlepšie máme, takže nemohli sme hovoriť naozaj o nejakom neskutočnom úspechu, ale o takej primeranej spokojnosti. Všetky subjekty na Slovensku sa v týchto dňoch zaoberajú daňovými povinnosťami a finančnými uzávierkami. Aj my na zväze sme zúčtovali rok 2021. Našťastie sme to stihli v termíne, hoci sa financie čerpali až do konca februára, čiže mali sme len mesiac na to, aby sme to vedeli uzatvoriť, ale naozaj sekretariat máka na plné a podarilo sa to, čiže zajtra podávame daňové priznanie. Takisto výročná správa je rozpracovaná na 90%, dodal sa do nej uzavierka ako Slovenského atletického zväzu, tak aj Slovenskej atletiky SRO a na budúci týždeň bude schválená aj výročná správa a pôjde na audit, tak ako nám ukladá zákon o športe a auditor bude posudzovať naše hospodárenie, výročnú správu a táto bude následne podaná na rokovanie valného zhromaždenia. Zimná halová sezóna sa skončila, už klope na dvere letná časť. Kvôli tomu, že nebol uzavretý rozpočet, sme predtým na výkonných výboroch museli provizorne schvaľovať iba jednotlivé podujatia. Teraz sme schválili už celý komplexný materiál aj z hľadiska zabezpečenia jednotlivých podujatí, rovnako aj z hľadiska podpory pretekárov, čo sa týka teda finančnej podpory na prípravu, takže už všetko by malo bežať tak ako obvykle. Výkonný výbor sa zaoberal aj projektom na podporu trénerov. 10 najúspešnejších družstiev alebo teda klubov slovenských bude mať podporovaných trénerov finančne zo Slovenského atletického zväzu.